Kinologickej záchranárskej brigády. Ukázali by sme vám na úvod niečo z toho, čo všetko záchranársky psík musí vedieť, aby sa stal záchranárom. Takže na úvod nás pozdravia naši psíci. Ďakujeme. A teraz nám ukážu základnú poslušnosť, to znamená každý záchranársky, ale nie len záchranársky psík, aj ten, čo behá doma na sídlisku a nič iné okrem toho nerobí, musí samozrejme vedieť poslúchať. Jedným zo základných cvikov je chôdza pri nohe. Vidíte dva spôsoby, psíky chodia buď bez vodítka alebo na vodítku. Bez vodítka je to samozrejme komplikovanejšie a psík musí nasledovať svojho psovoda bez toho, aby mu zavádzal, aby ho predbiehal, aby robil všelijaké iné hlúposti. Musí samozrejme poslúchať všetky pokyny, ktoré mu psovod dá, to znamená, či sa psovod otočí čelom vzad, či si urobí pochlus, teda rýchlu chôdzu, vždy, nielen keď sa mu chce. Áno. Keď sa chce psovodovi a potom sa musí chcieť aj psovi. Takže teraz psík vždy chodí naľavo, má to históriu, kde si veľmi ďaleko, keď na pravej strane sa nosili zbrane. Takže v tejto chvíli to nemá nejaký zásadný význam, ale zostalo to ako tradícia. Psíky nám ukazujú odloženie vlahu, kedy psík musí zostať, ležať až dovtedy, kým psovod nepríde k nemu a nedá nejaký ďalší povel. V tomto prípade to bude asi sadí. Takže psíky nám zase ukážu, ako krásne vedia chodiť do kolečka. Zastaviť stať. Vľavo. Vynohaj. Samozrejme. Je to tak, že záchranský psík by mal poslúchať ktoréhokoľvek psovoda, nielen toho svojho vlastného, pretože v praxi sa môže stať, že sa psovod zraní a psík by mal pokračovať v hľadaní aj s niekým ďalším, nielen so svojím vlastným psovodom. Takže mal by byť ovládateľný za každých okolností a v každom prípade. Takže teraz nám psíky ukazujú aj to, že sa musia znášať medzi sebou, nesmú samozrejme sa nechať ovplyvniť druhým psíkom, ktorý je tesne vedľa nich. Musia poslúchať aj pokyny, keď sú vzdialenejšie od psovoda. To sa môže veľmi ľahko stať, keď je vpadnutá budova a potrebujeme, aby psík poslúchal, aj keď je vzdialený od psovoda, aj keď tam hrmocú stroje, buchocú, bagre a rôzne iné hluky, takže teraz psíky ukázali ovládateľnosť na povely poslúchové. To znamená, psovod nevydával zvukový povel, ale len poslúchový. Teraz nám ukážu psíky, že musia zostať ležať naozaj pri rôznych rušivých vplyvoch, akým je napríklad aj druhý psík. Aj napríklad tento, ktorý sa nám tam rozbehol. Áno, takže vidno, že to funguje a nemajú to nacvičené len sami medzi sebou. Strašne flegmatici tí vaši psi. Oni sú strašne poslušní, nie sú flegmatici. Ako to trvá, než sa ten psík takto vycvičí? Záleží od daných povahových vlastností psíka, ale v zásade platí, že záchranársky psík sa cvičí celý život. Takže teraz nám musím komentovať ďalej. Samozrejme v ruine a spadnutých budovách je dôležité, aby sa psík vedel podplaziť aj pod rôzne panely, úzke priestory, kanále, tunele, rôzne ďalšie iné záležitosti. Takže ukázal nám teraz, ako sa vie plaziť. A druhý psík by nám mal ukázať, ako sa vie plaziť so svojím psovodom. Uvidíme, či psovod naberie odvahu a láhne si do tej mokrej trávy. Ale tak možno uvidíte práve to nasadenie, s ktorým každý záchranár pracuje. Neodradila aj nejaká sprška. Tak to bolo taká skrátená verzia. Myslím si, že teraz by mal prísť aport a zaspal nám tu pomocník, takže počkáme, kým sa dostaví.
Aport je samozrejme dôležitá súčasť záchranárskeho výcviku, kedy záchranársky psík musí vedieť priniesť akýkoľvek predmet psovoda, to znamená, keď mu spadne príľba, keď mu spadnú rukavice, prípadne nejaký baťok alebo niečo ďalšie. Psík musí byť ochotný a schopný na pokyn psovoda akúkoľvek vec priniesť. V tomto prípade to bude topánka stratená, ktorú psík priniesie majiteľovi. Snáď. Prípadne aj tomu, kto túto topánku strátil, to samozrejme má väčšiu logiku. To má teda logiku, samozrejme. Tam sa riadi čúchom v tomto prípade, hej? No, v tomto prípade ho čuch asi ubezpečil o tom, že tá topánka nebola vhodná na prinášanie, takže... Ďalší psík by nám mal ukázať aport lekárničky, čo je tiež veľmi dôležitá vec. Samozrejme, keď nájde psík osobu, je potrebné jej podať aj prvú pomoc. A v tom prípade, ak je to opäť potrebné a psovod sa nevie dostať k lekárničke, ktorá treba spadne do priekopy alebo niekde, tak psík ju musí vedieť priniesť. Samozrejme nepoškodenú, aj s obsahom funkčným, presne tak. Ďakujem. Ďalšia, zase neviem, kde máme pomocníka, tu máme. Pomocník ide. Pomocník si našiel topánku. Pokračujeme teda v ďalšom špeciálnom cviku, ktorý je charakteristický pre záchranársky výcvik. Psík sa nesmie bať žiadnych špeciálnych povrchov. Samozrejme, keď vyhľadáva v spadnutých budovách, je tam množstvo nepríjemného materiálu, polámané tehly, panely, častokrát aj sklo, všelijaké železné roxory, prípadne aj fľaše. Samozrejme, psík nesmie ani na chvíľu zaváhať a prechod týmto materiálom nesmie robiť problém. Takže toto aj o polnoci, keď sa zobudí, musí zvládnuť. Ďakujeme. Ďalší dvaja psíci, ktorí teraz momentálne odpočívajú, oddychujú, ukazujú dlhodobé odloženie, zase čakajú až do príchodu, prípadne do zrušenia povelu, kým si ich psovodi neprivolajú. Tak? Aha, a ešte tu máme nosenie. Áno, správne ma upozorňuje kolegyňa. Takže ďalší špeciálny cvik je nosenie. Záchranársky psík nesmie byť v žiadnom prípade agresívny voči cudzím ľuďom. Môže sa stať v ruine, že sa zraní, prípadne, že ho treba odniesť na auto, treba vyložiť do nejakej vyššej diery. Takže musí byť pokojný pri takomto nosení, odnesení. Nesmie, či je to cudzia osoba alebo psovod, nesmie preukazovať žiadne známky agresivity. To je jeden z cvikov, ktorý ako náhle na skúškach, čo je len závrčí pri tomto cviku, tak je diskvalifikovaný a dokonca môže dostať dvojročné penále, čiže nesmie pokračovať ďalej vo záchranárskom výcviku. Takže tento cvik je mimoriadne dôležitý. Ak by sa našiel niekto odvážny, silný a kto by si chcel psíka odniesť, radi vám to umožníme. Nájde sa tu nejaký silák? Nikto? Nikde? Ukážeme si to kľudne v praxi. Máme tu najväčšieho siláka, teda silačku, ktorá by to chcela vyskúšať. A teraz si chcete vybrať tak pokojne, ktoréhokoľvek. Ten čierno-bielý. Takže teraz si to vyskúšame aj v praxi, či naozaj nebolo to nacvičené, takže osoba je neznáma, psík ju nikdy v živote nevidel, snáď to dopadne dobre. Robím si srandu. Minule sme to robili v Záhorskej Bystrici, ale ako bolo to len 12 stehov cez líce. V pohode. Ako naozaj, v tomto prípade určite nič nehrozí, maximálne tak vyobližovanie tváre, ale to myslím si, že sa dá zvládnuť. Takže psík veľmi ochotne, pokojne znáša od kohokoľvek akúkoľvek manipuláciu.
samozrejme, čo je dôležité, to ste si určite všimli, každý psík po splnenom cviku dostane odmenu. Takže neznamená, že vycvičený záchranársky pes robí len za dobré slovo. Treba mu niečo dať aj navyše. Takže teraz si ukážeme to spomínané privolanie. Ak by bolo možné odchytiť si tohto psíka. Ďakujeme. Takže samozrejme dôležitá súčasť výcviku akéhokoľvek je privolanie. Psík na prvý poklon svojho majiteľa musí prísť. Ďakujeme. To som sa chcel vlastne opýtať, že či sa vám tu podarilo v rámci tej umiestňovačky zbadať nejakého psíka, ktorý by aj teoreticky mohol byť? Áno, myslím si, že talentovaný je Gary. Gary je ten vystrihaný. Poď sa ukázať, Gary. Prečo máte pocit, že práve on? Základom záchranárskeho výcviku je záujem psíka o napríklad aport alebo maškrtku a tento psík splňa obidve podmienky, má rád loptičky a takisto veľmi rád spáva. A jeho neskrotný temperament od samotného rána je neprehliadnutelný, takže myslím si, že každý, kto by sa chcel k nám pridať, tak má možnosť hneď to vybaviť na mieste. Takže kľudne neváhajte a ak naozaj sa tu niečo nachádza. A psíky nás medzi tým pozdravili, takže ďakujeme. My si ešte pripravíme nejaké 2-3 bedne, aby sme vám ukázali to vyhádzanie, teda základ